porušenia, bude si musieť dávať pozor hlavne na útočné fauly, takže uvidíme, akú zostavu zvolí tréner Trtík, mali by tam byť. Prvý bod pre Tatra Prešov v tejto sezóne Ligy šampiónov. Obrovský, senzačný úspech slovenskej hádzanej. Tatra Prešov remizoval 26-26. Je to neuveriteľné, čo sa podarilo trénerovi Rastislavovi Trtíkovi, ktorý dokázal uhrať remízu z HSV Hamburg. Fantázia v priamom prenose športovej trojky. Ja si myslím, že ja som to cítil dneska. Už ten úvod bol taký, že mohlo by to padnúť a som veľmi rád, že to padlo, lebo Prešov si to zaslúži. Mal mimoriadne dobre aj s Goldingom a teraz to už konečne prišlo, ale bolo to hlavne podložené perfektným výkonom Krupu. Myslím si, že perfektnou hrou cez priestor krídiel, ktorú Prešov realizoval. Takisto vynikajúcou sedmičkou úspešnosťou až na ten jeden zahodený od Sabola. V tom druhom polčase vynikajúca taktika v podaní trénera Trtíka, že z 2-4, ktorá perfektne fungovala, prešiel na 0-6, obsadil to perfektnými hráčskými funkciami a na záver prestriedanie Kristofansa, ktorý strelil remizujúci gól. Takže zaslúžená remiza a Král odchádza so stratou bodu. Prešovčania odohrali vynikajúce stretnutie. Perfektne po taktickej stránke, vynikajúcu, mali aj streleckú efektivitu. Takmer 60% v druhom polčase. Perfektného bránkara Jakuba Krupu, ktorý mal na konci